ale napríklad na charitu ľudia prispievajú. Jeden pán farár, ktorý zbieral peniaze na charitu, povedal po kázni: drahí veriaci, mám pre vás dve správy, jednu takú radostnú. Je tuto veľa, veľký obnos peňazí a pripravených na charitu, a druhá správa je smutnejšia, že tie peniaze máte ešte stále v peňaženkách. Inak toto tu, čo sa píše, no, si myslím, že je dosť pravda, lebo ja som zažil podobnú situáciu, keď som s jednou nemenovanou kolegyňou išiel okolo tržnice, kde bol bezdomovec a teda žiadal nejaké peniažke na podporu, a ja som nechcel vyzerať ako lakomec, tak som povedal, samozrejme, tak dáme mu, nedám mu, koľko mu mám dať? Čo, myslíš, 3, 5 eur? Čo si, škrob? Hovorí tá kolegyňa, daj mu 10. A on bude strašne šťastný, pomôžeš mu a tebe to neublíži. No tak som musel vytiahnuť peňaženku a hovorím jej, vieš čo, chýbajú mi 3 eurá. Doložíš? A pravda, vieš čo, tomu chudákovi stačí aj 7. No takže... No ale ja sa teraz... Ja rozumiem ti, ale ja teraz sa zastanem žien, teda, lebo ja som mala podobný zážitok tiež, teda nie s kolegom, ale s kamarátom nedávno. Autom sme išli, sedel vedľa mňa a na patronke, na tej križovatke na červenú sme teda zastali a tam chodia tí predavači notabene. A išiel teda už oproti nám a on mi hovorí, ten kamarát, títo chudáci to teraz majú ťažké, hovorím, nemali by sme mu niečo dať. A ja hovorím, jasná vec, tak som stlačila okienko, to som oprala, dosedala, nech sa páči, tak mu môžeš mu niečo dať. A on sa tak popredo mňa naklonil k tomu predavačovi a povedal, držte sa, bude lepšie. A to bolo celé. Našťastie naskočila zelená, lebo ja som sa skoro od hanby prepadla, tak nech nikto nehovorí, že sú štedrejší. To bolo akože dobré slovo mi potom povedal. Aj dobré slovo pomôže, ale nedal mu ani cent.